Máme tu nášho prvého hostia, Bohuša Bigasa. Zdravím všetkých poslucháčov. Ďakujem, že si vlastne prijal naše pozvanie do podcastu. Ja ďakujem. Myslím, že sme si pripravili akože super otázky. No zaujímavé. Už tam Bude to zaujímavé. A hostnou s Denkom. Čiže Denko, niečo takto dodaj tomu. Ako si sa zobudil? Zobudil som sa dobre, hneď z rána som mal tréning, vybavovačky a teraz som sa ocitol tu na tomto mieste a ideme sa veľmi dobre porozprávať. Máme tu hneď takú prvú otázku, že povedz nám niečo o sebe, čo o tebe ešte ľudia nevedia, napríklad keď ťa nepoznajú, predstav sa, ako sa voláš, čo robíš vo voľnom čase. Tak je to takto, jak sa hovorí pri mikrofóne alebo naživo hneď ťažko, keby sme boli sami, tak budeme sa o tom rozprávať 2 mesiace o všetkom. V krátkosti volám sa Bohuš Bigas, pochádzam z Nitry. Tí, ktorí ma nepoznajú, tak väčšinou celý môj život sa pohybujem v oblasti security, alebo jak to mám nazvať, vyhadzovača a starám sa o bezpečnosť podnikov a ľudí. Takže. A vlastne teraz vyhadzovačom pôsobíš čisto iba v Nitre? Teraz vlastne v Nitre sústredujem sa, lebo vlastne aj tú logu Escobar sme vlastne ako oficiálne a pomáhame podniku, aby bolo všetko na poriadku a je tam toľko, jak sa hovorí, aj nás viac robí, tak väčšinou sa sústredujem na tú Nitru, ale pomáham ešte ďalším kamarátom, keď chcú prácu alebo niečo inde pomimo, ale väčšinou teraz z Nitra, lebo je toho dosť, no a roboty je, takže jasné. Máme čo robiť. Nám sa ľúbi, lebo to tento koncept sme chceli tu s Denkom vymyslieť, lebo je to lepšie, že vieme sa viac porozprávať s tými ľuďmi konkrétnejšie, že napríklad dozvedia sa nové veci. Jasne, jasne. Dozvedia sa o tebe, napríklad tú cestu, čím si prechádzala teraz, kde si práve. Tak vieš, že tak minulosť bola všelijaká, 90. roky, alebo jak to mám povedať, aj okolo toho všetko, ale no, boli aj dobré časy, boli aj horšie časy, ale no, jak sa hovorí, mám nový život, ide sa ďalej a zatiaľ je to veľmi super, takže hovorím, športujem si tak, jak Denis, každý máme niečo svoje a hovorím, práca ma naplňuje a tí, ktorí ma poznajú, s tými si rozumieme, tak jak s vami. A aj táto spolupráca s Gold Cafe, Nové Zámky, aj vaša relácia, dobrý nápad a prajem, jak sa hovorí, všetko dobré, aby to išlo. Ďakujem pekne. Ja mám ešte teraz takú jednu otázku, že vlastne robíš tú security, posiluješ a aké máš nejaké hobby? Hobby, no však hobby mám stále, jak sa hovorí, silový šport a vlastne robím to všetko tak, že samozrejme ma to aj baví, tak jak teba ten šport, aj všetko a druhá vec, aj keď túto prácu robíš, nemôžeš vynehať. Jak sa hovorí, stále v tom musíš byť, lebo taká doba je aj to všetko, vieš, že musíš byť stále pripravený. Každý deň fit, v kuse fit. Musíš, či máš 20 rokov, či máš 50, proste musíš sa stále udržovať, lebo jak z toho vyneháš, vieš, deň, 2 alebo niečo, už ten organizmus, aj to všetko, proste aj z toho, keď takúto prácu robíš, už aj keby nie, musíš byť na to nastavený. Jasné, keď niekto robí problémy, nemôže byť proste človek, čo nechá so sebou povedanie. Samozrejme, hlavne v minulosti boli problémy, jak sa hovorí, mal som aj ja, že, či jak by som to povedal, či polícia, či súdnictvo v Nitre malo určité, jak sa hovorí, svoj názor, ale časom sa zistilo aj ja, jak sa hovorí, že všetko zákonne sa musí, len hovorím, niekedy sú ľudia takí, oni prídu, jak sa hovorí, zlom a ty, keď už nemáš inú možnosť, ako zakročiť, niekto si to potom zoberie tak, že ty si na vine, alebo z teba budú robiť toho zlého, čo by si ľudia mali uvedomiť, že my sme tam pre nich. A že určite, či ja, alebo hoci do či starší, či mladší, nie sme na to, aspoň moja partia, alebo vlastne, čo máme SBS-ku, určite nie sú na to, aby si niečo dokazovali, že prídeš do roboty a budeš na niečo si dokazovať, ako na čo. Nie, to jasné, že nie. Takže naozaj všetko v rámci zákona, hovorím, keď boli 90. roky, bolo to o inom, bolo veľa problémov, však za to som bol aj, som párkrát na to doplatil, len hovorím, každý si tie veci vykladáme po svojom. Oni mali, tá druhá strana, svoj názor, ja mám za to svoj názor a to hovorím, tí, ktorí poznajú a vidia do tejto roboty, tak vedia, že niekedy to bolo voči človeku zneužité, vieš. Takže
aj vy, keď prídete na Mostnú alebo niekde vidíte to, že tebe by stačilo dať niekomu, napríklad s niekým sa povadíš, ide sa brániť, dáš facku a už sa idú zatvárať. Neviem čo, druhých vidíme večer čo večer. Dneska som končil ráno o 5. Rozkopaní ľudia krvaví a ráno je doma chlapec. Jak je to možné napríklad? Tam už prokurátor nenavrhuje väzbu ani nič. Je to také čudné, že malo by sa to merať rovným metrom. Áno. A takých ľudí poznáme. A ja som mal potičku s jedným, čo sa veľmi hral, povyšoval. A tak to skončilo, že ma nakoniec udal na políciu. Čiže to sú, v dnešnej dobe to je... To sú tí hrdinovia. To sú tí hrdinovia, jak sa hovorí. To ja stále hovorím, že za dnešnej našej éry, alebo nepoviem, či mafia, alebo že gangy, alebo jak to mám povedať, bandy, lupi, tak po kanáloch by chodili títo ľudia, lebo vedeli, že keď niekto urobil niečo, tak mal zakázané aj iné podniky navštevovať, vieš, aby nepokračovalo a pokým sa neospravedlnil, alebo čo, tak ten chlapec bol vybavený. To je podľa mňa problém v dnešnej dobe, lebo strašne ľudia zmekli a strašne všetko je už monitorované kamerami. Áno. Ľudia už využívajú to, že idú na diskotéku a už tam idú s tým, že idem sa pobiť, idem si niečo dokázať. Vieš, dostane potom od security. Jožko, Denis, tak vám poviem, ráno tiež za 5-4 o 4 sa zatvárajú dvere. Všetky podniky sa iné zatvoria, nebudem menovať podniky na Mostnej, viete to, áno. Dotedy si nespomenul, potom sa zatúla u nás a ide donútra. Ja hovorím záverečná, veď už zatvárame normálne. A agresívne ide do teba vystupovať donútra. Čo ďalej spraviť? Takému človeku nevieš hovoriť, či je na drogách alebo opilý, tak jednoducho len ho vysočíš, zabuchneš dvere, keď sa tu máš ako zákonne, človek tam búcha ďalej do dverí, jak čo ďalej, vieš, rozbije ti napríklad, môže podniku robiť škodu, vieš, musí zasiahnuť, aby tam nebol, vieš. Jasne, zákonne, nejakým len hovorím, spôsobom. Musel sa hovorím, rozdiel v dnešnej dobe a v tej našej minulosti bolo, že tam to bolo také hustejšie, čo sa týka tých vecí, ako stále samozrejme, len hovorím, teraz aj voči mne samozrejme musím si dávať pozor, jak sa hovorí, naozaj zákonne. Už som aj ja troška sa zmenil, Češ človek nemôže byť taký prchký. Áno, chceme byť vonku, máme svoje rodiny, vieš, takže hovorím, robím to kvôli práci, tak jak vy, keď ešte budete dospievať, každý sa chce uživiť, niečo robiť. Takže len hovorím, je to také, že človek si musí dávať pozor, lebo dneska tí ľudia pretočia, jak sa hovorí, papier znese, tak tam rozpíšu všetko tak, jak keby neviem čo. Hovorím, to by som aj apeloval aj troška. Hovorím, tí ľudia, ktorí to vidia a vyznajú sa troška v tom, tak vedia o tom, čo hovorím, že najviac tí, ktorí začnú a potom dostanú a ten človek, či sekuriťák alebo či niekto už nemá inú možnosť, má sa nehať zbyť ty, alebo ti niekto povie, že pokým ťa niekto nepichne s nožom, tak vlastne na teba budú dávať, že neprimeraná obrana alebo neprimeraný prístup toho vyhadzovača alebo sekuriťáka, aká neprimeraná. Ráno sme tam mali napríklad, spomeniem teraz, pokým to mám v hlave, Araba. Zas prisťahoval z nejaký prvýkrát návštevník u nás, dovracal sa tam na vecku, robil zle, vyrýval tam, bol vyhodený, stále sa dobíjal donútra. My sme, nehovoríme teraz, len my sme domáci, my vieme. Zvyknete vtedy aj kontaktovať políciu, keď máte takéhoto... Akože musím pochváliť samozrejme, to je to, čo hovorím ti dnes, že tá doba sa zmenila, kedysi sme si to akože riešili po svojom. Áno, poviem tak, polícia, veď vy si urobte poriadky, taká doba bola, nestarali sa o tom. Aj oni mali pokoj, aj my. Samozrejme, je to zákonne, už aj na tú moju obranu, alebo našej práce, alebo podniku musíme kontaktovať, keď je na nošom, lebo vieš, dneska mail je ten, kto prvý zdvihne telefón, akože, jasné, ale akože naozaj musím pochváliť hliadky, aj všetko, akože naozaj, či mestská polícia, či zelené, klasické PMIčkari alebo niečo, naozaj sú nápomocní a, jak sa hovorí, všetko riešime zákonne, jak sa hovorí, postupujeme napríklad u nás, čo sa týka naozaj ručím, u nás drogy v podniku ani niečo takéto veci neexistuje. Všetky, ktorí naozaj boli hneď od nás, tak sa hovorí, vyhodený, neexistuje. Teraz spomínam aj, mohlo to byť 3/4 roka dozadu, možno už aj rok, keď v nemenovanom podniku na Mostnej bola razia. To som tam videl, že veľká razia drogová došla do podniku a boli tam nemalé problémy. Nebolo to náhodou a vtedy nás aj zastavili s kamarátom v aute.
ako hovorím, vieš, keď je razia, robia si aj oni, jak sa hovorí, svoju prácu. Áno, no my sme presne prechádzali, keby, dá sa povedať, na nesprávnom mieste, v nesprávnom čase. Šli sme z lyžovačky a hneď nás vytiahli z auta, že či nemáme drogy v aute, vieš, to bolo také, že... Akože je to veľký problém teraz všade, no čo ti poviem, no. Všetci tiež tí orgány činné trestnom konaní, alebo ako to mám povedať, vedia. Nitra je malá napríklad, nepoviem rázne celé Slovensko. No, 2 dílerov zavrú, ďalší 2 hneď ten deň predávajú. Proste je to ťažké. Ja hovorím, nestarám sa do niekoho, čo kto berie, čo ako je to každého vec. No. Áno, či také veci, či iné veci, ale hovorím... Niekto neťahajú do podnikov, bytočne. Na čo? Príde náhodou tá kontrola, alebo jedno s druhým, a či už v Escobare, alebo niekto, a už by bolo. Našťastie, myslím si, že ohľadom tohto máme dobré meno, že aj ohľadom toho poriadku, aj tých drog, aj všetko, že vlastne na toto si my zakladáme, aby sa u nás cítili dobre, však konec koncov aj Loro bol, čo tu je schovaný za monitorom, bol nás u nás pozrieť a vie, že u nás je pokoj, takže my si na tom zakladáme. Ja musím povedať, že Escobar je jeden z tých podnikov, kde sa skôr ide zabaviť, ako mať konflikt. Áno, ďakujeme za to, samozrejme aj v rámci majiteľa, aj všetkého nášho personálu. O to nám ide vlastne. Mám s týmto veľké problémy aj kolegovia, ľudia, keď ty, alebo vy, keď ste prišli z vás ku nám, tak majú problém s tým, že hovorím, zase nebudem menovať iné, čo krčmy, alebo neviem aké podniky. Niekde si človek vyloží nohy. A napríklad myslím si aj tu Gold Cafe, Nové Zámky, si myslím, že je tu útulný, je tu pekne a to je taký štýl podobný, ako u nás v Escobar Nitra. Aj cigarky, aj všetko, to posedenie a ten kľud. A to je ten problém, že prídu ku nám, vyloží si nohy na stôl. U nás nemôžeš byť napríklad ani na tých bokoch opretý, lebo ide o to, každý majiteľ má svoje tam je ten dress code, aj podmienky. Teplákov by sa vadí to veľa ľuďom, že s prepáčením, že prečo napríklad niekto to bere, uráža sa, buzerácia, vieš, ale tak keď máš nejaký nobel, alebo snažíš sa o to, aby trošku... Udržať úroveň. Čo, neháš niekoho vyložiť nohy, alebo ľudí na zem, alebo niečo. Jednoducho, my chceme, aby dodržiavali podmienky, pravidlá podmienky. A sú za to napomenutí, alebo okamžite dostávajú? To vieš, dobre, z toho. Viem, že ide do toho, ako jak je. Ešte raz, zase vidíš, nemôžem, nie za to, že som tu pred kamerou a že by som teraz niečo, jak sa hovorí, nasval falošne, tu niečo zamenal. Nie, ja tu všetko úprimne rozprávam. Samozrejme nemôže byť, veď vlastne tá naša práca nie je o tom, aby si tam niekoho s prepáčením vypasťakoval. Pokým, hovorím, keď už na teba ide úder daný a niekto ide, máme na to právo. To hovorím zákonne. A to vtedy aj hliadka je volaná, aj s tým, aby to sa doriešilo, aby nebolo zase na nás zle. Alebo vieš, no, jak sa hovorí, príde dotyčný domov a oni mňa zbili, ale niekto ma napadol. Nie. Samozrejme, každý je napomenutý, len hovorím, za niekým môžeš prísť, keď aj 3-krát. Bude sa urážať, lebo s prepáčením je možno zvyknutý niekde, že sa môže, poviem to slušne, vykadiť v strede a vadí mu to, že prečo by nemohol mať hore nohy, alebo prečo nemôže byť oné. No, hovorím ešte raz. Pacienti. No. To sú také pacienti, no, takým ľuďom nepovieš, taký, to sa musí narodiť. To hovorím ešte raz. Musí sa narodiť, aby si bol taký. My sme tam není, aby sme si dokazovali volačo, vieš. Jasné, to podľa mňa niekto, možno sú nejaké podniky, ale naozaj tiež poznám veľa ľudí, akože aj kamarátov, sekuriťákov, nemajú to ľahké, lebo a už nechcel, aby sa približoval, lebo tam zbil tam ženu, na schodoch sa vyhrážal, chcel tam zo schodov zhodiť sekuriťáka, tak on vyťahol teleskop a samozrejme snažil sa udržať tú diaľku s ním, tým daným človekom. Áno, no ale ten daný človek ho udal a potom on aj pikal s tým, že on mal potom aj podmienku. Nakoniec zober si taký nechuťák, čo mláti ženu, čo sa ti vyhráža, čo tam ide proste robiť bordel. A ešte on vyhrá, on ešte má to svoje slovo. Ja ti takto poviem, keď ja som mal, no však som sedel neraz za to som sa už akože poučil, lebo akože niekto to zoberie súdy, alebo vyšetrovatelia nejaký to zoberia po svojom a zhodnotia to tak, že to bolo akože neprimerané. Čo je dneska neprimerané? Každý normálny, aj nebudem menovať, aj policajtov, aj niekto, ti povedia, robia tam takisto večer, sú tam do rána tej mostnej, alebo celkovo, kto toto robí, či už biletári, alebo ja poviem security. Security je názov teraz akože moderný, vždycky to boli, jak sa hovorí, vyhadzovači, staré, ale dobre, doba sa zmenila, aj názvy sa zmenili, ale každý ti normálne povie, a v tej situácii danej, keby si tam bol aj ty, niekto ti povie, niekto by ti vyčítal, že Ježišmaria, že ako si ho mohol, áno, ale nechá sa ty pichnúť prvý
lebo dneska už nôž má každý pri sebe, napríklad na to tiež dohľadám. Dneska, či má chlapec 10 kg alebo 100 kg, je to jedno, lebo keď si nadrogovaný alebo napitý, je mu to jedno, nerozmýšľa. Áno, individuá sú všelijaké, preto ti hovorím, že len hovorím, je tam strašne tenká čiara medzi tým, že aby ty máš dodržiať ten zákonný postup, snaží sa to, ale jak sa to niekedy dá, akože zákonný postup. Ľudí si hovorí hneď, ale to sa proste nedá. Ja som to videl na vlastné oči veľakrát, že tí ľudia sú ešte na veľko a oni ešte dopadnú ako hrdinovia. Áno, oni sú ešte tí ublížení. To je ten problém, len hovorím. Teraz ide o to, že kto má to šťastie, ako to vyhodnotí. Či na férového, keď sa to niekde dostane, áno, že trestné oznámenie alebo niečo. Vždycky je to naozaj o tom, či tam je férový vyšetrovateľ, či férový prokurátor, alebo proste celkovo ten postup. Áno, keď tam natrafí len zasa niekomu nepáčiš, alebo to chce zneužiť, už ideš nuteľ. A za takého nejakého, čo práve že pokračuje potom v tých problémoch v iných podnikoch, alebo celkovo robí zle, ten sa ešte bude potom smiať. Takže je to také, len hovorím. Všetko sa len, samozrejme, nikto nechce sa, jak sa hovorí, do zlého dostať. Za to je dobré, že aj u nás je to nastavené tak, že sme viacerí, aby, rozumieš ma, jeden chytí za ruku, druhý, keď sa to snaží vyhodiť tým, aby tam neboli nejaké, vieš. Náhodou, aby niečo nestihli vyviesť, tak ste akože hovorím, dneska môžeš byť MMA-kár, dneska môžeš byť hociaký zápasník. Tak čo spraviť, vieš, to je... Jedna vec je ring, tréning, druhá vec je naozaj tá ulica. Nečakanie. No, kopu chlapcov sú vážne vyšportovaní, šikovní, aj, jak sa hovorí, aj v súťažiach, ale na ulici naozaj jednoducho to proste... To je to, že nepovieš. Príde tam nejaký blázon, jednoducho a ide. Pokým nemáš ty niečo, nejaké železo alebo niečo, nebudem menovať veci, tak ako vieš, no je to na tom, že no. A hovorím, človek, ani ty nechceš, aby bolo tebe ublížené, tak v tom momente musíš robiť všetko preto, aby tebe nebolo ublížené. No, tak aspoň teraz dáme takú pauzu na cigárku, ak sa hovorí. Dobre, pokračujeme. A môžeme sa aspoň porozprávať. Mám takú otázku, že o tvojich hobby. Pozeral som, že máš pár víkendoviek, že ľubíš chodiť za autíčkami. Áno, no tak akože, jak sa hovorí, stále som zaťažený na tú starú éru alebo našu dobu. Jak sa hovorí, že mohol by som si doprieť alebo kúpiť novší ročník auta, či už Mercedes alebo niečo, ale proste žijem v tej klasike stále, tie víkendovky, ak ty hovoríš o škole a proste baví ma to, sú to auta, ktoré tiež majú to čaro, každý do toto, či zberateľ, alebo neviem, jak to mám nazvať, tak stojí to veľa aj financií, aj času, aj všetko energie udržiavať ten vozový park, aj to všetko, ale hovorím, no stojí to za to. Takže je to taká... to je určite ten pocit, lebo už tie podľa mňa dnešné autá už strácajú akýby ten charakter. Áno, veľa autičkárov alebo veľa týchto ľudí ti to samozrejme povie, nehovorím. Máš určite svoje auta teraz. Dneska klobu dole, akože tie auta sú znútra, zvonka, normálne nové, všetko je v poriadku, len tá elektronika tiež veľa počítača, veľa všetko. Oni stráca to čaro toho takých tých vecí. No. Takže hovorím, som rád, že aj to sa mi ešte podarilo, jak sa hovorí, všetko sprovozniť a no, za to chodíme do práce, jak sa hovorí. Áno. Človek chodí za to do roboty, aby si mohol dopriať niečo, snažiť sa, jak sa hovorí, aby mal. No. To je to, že už si odmakal niečo svoje a už si dopraješ, už si urobíš, proste prerobíš niečo, dvor, oddychuješ si. Áno, tak jak cigárka, že proste to je ten môj relax. Každý to vie, takže čo poviem. Som bol prekvapený tým číslom, že koľko si hovoríš, že fajčíš cigár na deň. Akože priemerne denne tých 12-13 kusov, plus mám šťastie, že pán majiteľ Escobaru je taký, že ešte, ak sa hovorí, zo svojho mi zasponzoruje, že keď som na tých nočných, tak tam mám v rámci podniku od ňou ešte aj zdarma. Takže počas služby, aby som to akože lepšie znášal psychicky, tých ľudí okolo toho, niektorých nepristojných. Takže to mám o to šťastie, ale stojí to aj tak akože... Peniaze určite. Peniaze naozaj veľké, ale hovorím. Ale dopreď ten relax. A žijem len raz, jak sa hovorí. Na čo budeš tie peniaze pod seba kopať, keď môžeš to využiť a živote si užiť. Akože je ťažká doba. Vidím na tých ľuďoch naozaj, čo sa drú naozaj. Veď tak aj vás to čaká. Takisto vieš, aj tenis, šport, doplnky, strava, jedno z druhým, okolo toho, prebojovať sa. Dneska už je všetkého veľa. Áno. Všetkého. To je super, musíme povedať hlavne aj sponzorom, hlavne aj Denko, čo nám pomohol vybaviť, čo vlastne sponzorovali na zápasy, keď ich dával na plachty, tak veľa ľudí nám pomohlo spojazniť. A jeden pán, neviem, či si teraz praje, aby sme spomínali jeho meno, ale napríklad pomohol nám to svetlami, zafinancoval nám svetla,
Máme veľa ľudí, napríklad tu Gold Cafe, že nám ponúkli priestor, zafinancovali mám, že ti mám ja som tiež zistil, že sú tu naozaj privetiví ľudia a všetko, že naozaj. O to ide, aby to bola kamarátska atmosféra. My tu nechceme rozširovať žiadny bulvár, my tu nechceme nikoho pošpiňovať, my tu nechceme nakladať na jednu stranu, my nedržíme nikomu, že jedna strana, druhá strana. My sme tu s tým daným človekom a porozprávame sa proste ako kamaráti a povieme si svoj názor. Tak vieš, na moju osobu bulvár, alebo jak to mám nazvať, internetové stránky, alebo slniečkárske. Jeden nemenovaný denník. Denník N, pán Benčík. Tak myslím si, že ten už svoju kariéru už dobojoval. Len hovorím, no už keď tá téma na tom padla, zase je to o tom, že to je to rozdeľovanie ľudí a zbytočne. Ja si myslím, že keď niekto je zakomplexovaný starý človek, neviem, jak to mám povedať, áno, keď to tak môžem spomenúť, samozrejme niekto zase možno bude na mňa útočiť. Ďalšia vec, keď som tu ako váš host, nechcem, aby bolo na vás útočené, vy si robíte vašu reláciu. Myslím, že začínate dobre, je to dobre nastavené a myslím, že to bude dobré. Len hovorím, to je o tom, že to aj na Slovensku hlavne ľudia stále proste musia niečo hľadať na niekom, osobne ho ani naozaj nepoznajú. Vidíš, ak by ste tiež mňa spoznali, čiže by ste možno povedali, že aký som, áno, aj vymletený, alebo niečo, alebo teda zaspájanie s tetovaním, alebo kotleba strana, ľudová strana, naše Slovensko a tak ďalej. Pritom hovorím... Stačí sa porozprávať napríklad. To je to, že aspoň tu ľudia budú vidieť, že čo tu rozprávaš, že naozaj, že to nie je také, že vymyslí a nie je to nič, že teraz nevieš, ale proste vieš komunikovať, si rozumný, prežil si niečo v živote. A veľa aj ľudí, dobrého, aj zlého. Aj dobrého, aj zlého a o to ide proste, že vieš porozprávať o niečom a vieš, keby aj tej ďalšej generácii povedať nejaké veci. Stále ma prepájali v tom denníku, alebo inakšie tie stránky, alebo však aj Benčík vlastne stále zasahoval. Bol som za to vždycky aj predvolávaný OČTK, orgány činné v trestnom konaní, stále fotený do slipov. Tak som sa im tam zapózoval, nie? Samozrejme videli, ale tam vlastne išlo o to, že ja sám dobrovoľne som si to zakryl, ak sa hovorí, minulosť, lebo som chcel, mám nový život. Len hovorím, kožu z teba neviem stiahnuť. A je dosť, jak ty hovoríš, bulvár, je stále smiešné a neférové, či už na mňa, alebo na hoci koho, stále dávať, keď to je pretetované, tak ma budú dávať stále tam, vieš. Nerozumiem. A stále, Ježiš, a on to má zakryté a mal tam také kríže, alebo toto, ešte raz, bol som mladý, dalo sa to, ja som si to zakryl sám od seba, stálo to nemalé peniaze, nebudem vám hovoriť, koľko prekrytie, nikto mi na to peniaze nedal. Len hovorím, keď som si chcel začať a došla taká doba, že ja okolo toho, áno, človek, paragraf odrazu predtým, keď boli 96. rok, 95. a dával by si robiť tetovanie, veď to nikoho nezaujímalo, keby si aj tam mal neviem čo. Proste sa to dal vytetovať či z detskej nerozmáž, alebo zo Somana, alebo proste niekto. Ja som to bral akože imič na niečo, ale nebolo to v tom niečo, že ja neviem, nejaké vystupovanie alebo nejaké, len hovorím, tedy to nikto neriešil. Hej. Proste si dal na seba, čo si dal. Doba sa zmenila, začali z toho robiť veľké, len hovorím, je to zneužívané a dosť na tom trpeli, že moja rodina, aj moja priateľka a tak ďalej. S tým, že proste tie zosmiešňovania, alebo poviem, keď máme na to čas, tu máme tu aj Escobar, voňavé do auta. Problém je to napríklad aj v dnešnej dobe cez internet, možno sa to aj vám, kde neviem, z tých smejkov, keď tam tí ľudia neviem, donesú na to príspevok a tam hýha, haha. Alebo jak to mám povedať. Pozriem si jeho profil, čo mám na to povedať? Chlapec je buď psychicky narušený, alebo má tam v profile kvetinky, alebo stromčeky, alebo dúhy, alebo chlapec je, hovorím, labilní ľudia. Ja hovorím, typy, podľa mňa týchto smiechov, ja som to aj zverejňoval, že nech si to nemajú pre seba. Ešte raz, ja mám síce verejné príspevky, ale robím to kvôli mojej práci. Zviditeľnené troška, že bohužiaľ dneska taká doba, jak vy to robíte. Keď chceš troška niečo presadiť, musíš byť viditeľný. Áno. Nebudem menovať teraz tie menšiny, aby nás tu nejak nesúdili začať ľudia. Keď sa niekomu niečo nepáči, tak to ale preskoč. To je to, že vieš, lebo Jožko, ja vidím na internete kopu veci, čo sa mi nepáči, ale nebudem ti tam dávať cudzemu, ja neviem, haha, smejko, akože keď nejaký problém máš, dojdi osobne. Na to nemá ani jeden. To sa mi ľúbi, že aj tie menšiny, jak sú už dneska je strašne taká doba, lebo mi to prípada, keď všetko bolo z ruky do huby. Áno, a už si ľudia nevedia nič a už sú psychicky narušení. Niečo sa nepáči, ja preskočím príspevok, neriešim to. A to ale je to, nie, druhý do tebe, ty tam niečo dáš, alebo ty, alebo ja.
A človek, ktorý ťa osobne naozaj nepozná, ti tam dáva smieko, akože také materské mi to pripomína. Veľa ľuďom, však to môžem otvorene, nie je žiadne vyhrážanie. Som súkromne napísal na ten Messenger. Samozrejme, bol som buď zablokovaný hneď, však teda keď... Alebo mi došla správa, že udajú ma, alebo že čo sa vyhrážam ešte raz. Veď ja len akcia má reakciu. Ja sa pýtam dotyčného, alebo aj tuto o tom rozprávam, veď keď na mňa aj píšeš, alebo niečo, čo zasahuje do môjho, keď ma nepoznáš, tak čo to má znamenať? Tak ja napíšem. A on hneď je už ale kontra, že prečo nie. Veď ty na mňa píšeš, verejne sa pýtam, čo to má znamenať. Pretože aj tie dúhové menšiny, oni veľmi propagujú, že oni sú akí, že sebarešpekt jedno s druhým, ale ako náhle sa vyjadríš ty na niečo, svoj názor, tak už idú zjesť, už idú útočiť na teba. O tom sa bavíme. Akože mám aj pášťaka, však Juraja Ceca z Nitry, ktorý je môj kamarát aj v strane. To je len hovorím, jedna vec je, máš hobby, máš šport, máš prácu a niekde nejakú stranu volíš, ano, niekde si. To je to, že strašne riešia politiku, že si to, čo chceš, to si volíš. Aj on prežíva za toto, či už v rámci podnikania, či útoky a posmešky a neviem čo. Ale hovorím ešte, keď sa niekto mu niečo nelúbi, preskoci, starajte sa o váš život. My si žijeme svoj, hovorím, ja si myslím tak, jak tu teraz rozprávam, ja tiež nebol som svätý, ale doba sa zmenila. Ja idem ďalej a myslím si aj vy, keď ste ma spoznali, tak hovorím, všetko robím zákonne a naozaj, tak sa hovorí, dane odvádzame, pracujem, chodím do práce, do nočnej, tak ako hoci do iný, každý má tu svoju prácu a hovorím, ohľadom strany, kde sú, alebo čo volím, alebo ako hovorím, pokým som sa nedostal ku Kotlebovi, alebo do strany, nikto neriešil moje tetovania, napríklad. Vážne vám hovorím, nikto. A odrazu Bigas tetovania a stranu, lebo chceli ubližiť, lebo už to chceli zneužívať. Vlastne už vedia v súrovi bulvár, to je to, že rieši sa to, majú z toho videnia. Ale hovorím, jak môže niekto znevať, alebo ja budem na teba stále útočiť, čo máš pretetované. Že keby som to mal a pokračujem v tom, alebo niečo, dobre, nič nepoviem, ale veď som si to odstránil, sám od seba, nie. A jak sa hovorí, teraz po 10 rokoch, alebo po 5, keď to mám pretetované, stále každý rok ináč, aj keď idú voľby, stále mám to isté, stále to vyťahujú na mňa, veď tých článkov je neurekom. Áno, len hovorím. A čo môžu mať z toho títo ľudia? Ja nechcem tu hovoriť tak, že či niekto je zakomplexovaný, ale niečo v tom musí byť. Lebo vravím, keď si pozriem väčšinu, čest výnimkám, hovorím, alebo keby došiel niekto naozaj, že sa cíti chlapom, prídi, nech sa páči, môžeme sa o tom vydebatovať. Lenže to je len zase o tom, čo sa bavíme. Niečomu dojde, zase budeš ty zlý, teba budú udávať. Oni do teba môžu stále, jak sa hovorí, rýpať a robiť tieto veci, vieš. Hovorím, že... To je to, že tí ľudia sú iba za klávesnicou, nemajú celé dni čo robiť, nemajú možno ani rodinu, sú zakomplexovaní, v živote nedokázali, v živote nešportovali, nedokázali. Ja tie profily tých ľudí pozerám, to je strašné. A potrebujú ísť do druhých ľudí. Ja sa pozriem do toho, že nech sa tí ľudia naozaj pozrú zrkadla, idú neviem čo. Napríklad ja, každý doma pozná, budem mať 44 rokov, áno. Na ulici robím túto robotu od 95. Neviem, či akože by som povedal, že som jeden z najstarších vyjazdovačov, čo to ešte robí, ktorý ešte stále na ulici. Áno, tak preto hovorím, že viem, čo to obnáša. Ten šport, drina, makačka, nočný, prídeš ráno rozbitý, zase musíš športovať, lebo nechceš vynehať. Áno, drogy, každého povedal, nikdy som nebral drogy, alkohol nepijem. Maximálne rumík alebo jeden jack, keď si dám cigarke, to je relaxík a tým to končí. Áno. Automaty som v živote nehral, nepoznám tieto veci, neviem ešte raz, akože tú disciplínu mám. Hovorím, každú korunu, ktorú zarobím, dám do rodiny. Takže keby každý takto to bral, len hovorím, ľudia sú, pozrú sa na teba, či ako ty vyzeráš, budú ťa porovnávať, na čom jazdíš, alebo neviem čo, ale nikdy nevedia, čo je za tým. Vieš, aká drina, koľko si musel obetovať a tak ďalej, a tak ďalej. Jak si ešte spomínal, že jak vyhadzovač už od 95. tých 90, jak si šiel vyhadzovača, tak som aj pozeral, že mal si také premeny, že raz si bol že aj vyrysovaný, že obrovský, potom si mal také premeny, že raz si bol aj nabral, potom si schudol. A to si spomínal, viem, že to bolo písané, neviem, či to chceš rozoberať, že vtedy, jak si dostal tej väzby, že tam si keby uvedomil tú disciplínu a že začal si na sebe makať. Jak to vlastne prebiehalo v tej väzbe? Chceš nám o tom takto porozprávať, že tam poviem čo si tam uvedomil vlastne? Poviem to takto, akože nebudem tu robiť do seba žiadneho fréra, ani nejakého veľkého chlapa. Ešte raz, každý, kto sedel, doraz v tej väzbe bol, alebo vo výkone trestu,
každý, kto niečo vonku mal, jak sa hovorí, vy keď máte trošku lepší život vonku a ste naučení, zažerete sa tam sami. Takže to je ten už len trest, že si tam a nemôžeš žiť tak voľnejšie a si hotový. Jasne, ja vám úprimne hovorím, či vám, alebo či poslucháčom, že aj ohľadom tohto, aj v meste to hovorím chlapcom, zase ich poučam, nechcem byť ako teraz nejaký, neviem čo, ale každému hovorím, keď sa ide byť nejaká bitka, alebo keď nejaký problém, rozmysli si to, alebo keď pôjdeš núter, skončil si. Ja som si tam kopu razy poplakal, samozrejme, ak ty hovoríš, to schudnutie, tá disciplína. Jediné, na čo je väzba bola dobrá, je to, že ja od toho stresu a tej psychiky, že teda ešte raz, dneska je to ťažko povedať, ale napríklad veľa prípadov, že som bol obvinený, som bol nakoniec oslobodený. Alebo zmiernený trest, alebo niečo. Tak asi niečo na tom bolo, že tiež sú tam tiež, ak dneska sú tí kajúcnici v móde, tak to začalo aj vo veľa prípadoch mojich. Oni si zakryjú svoju trestnú činnosť, alebo niečo a hodia to na teba. Napríklad celé roky nebudem menovať našu partiu, kedy si v Nitre, alebo ja poviem partiu, robia z toho mafiu, alebo neviem čo. Kedy si to bolo bežné, proste ľudia sami volali tebe alebo niekomu, pomôžeš mi ochrániť podnik, pomôžeš mi, aby mi tam nechodili robiť zle, alebo niekto. Nikto to neberal ako výpalné, alebo neviem čo, tieto názvy a takéto veci, neviem. No je toho veľa, iní ľudia o tom rozprávajú, aj už teraz aj starí, čo to prežili, aj tak na internetoch, alebo niekde je to na nich. Hovorím, ja to nebudem menovať, hovorím ja, čo sa týka Jožko väzby, poviem ti tak, ja som sa sám utrápil, lebo bolo to ťažké. A hovorím, nech si ľudia rozmyslia, lebo to ti povedia, či bachari, či policajti. Proste keď si tam, skončil ti život. Áno. Takže väčšinou tam je dobre takým, neviem, čo sú sebeckí, len sami na seba budú pozerať, vieš, alebo vonku nič neznamenali a preto sa nevedia vonku ani aklimatizovať. Ja radšej budem vnútri trpeť, jak som bol, aj tá dieta, aj to všetko, to mi akože dopomohlo, lebo ja som prestal jesť. To som sa vysekal, áno, jedol som 4 roky napríklad len soja, suchá ryža, takéto veci, ten jedálniček, žiadne mäso, žiadne nič, tieto veci. Áno, bol som vyrysovaný, viem to aj teraz spraviť len na tej ulici, keď som v tej robote, musíš mať tých 100 kg. Nedá sa to nejak urobiť, vieš, nedá sa to, že proste môžeš mať tú postavu vyrysovanejšiu, krajšiu, ale ako náhle dojde nejaký 100 kilový chlap, už máš problém. Treba mať kuse energiu, áno, nie? Áno, je to tak, akože ja hovorím, nechcete sa tam nikto dostať naozaj, nestojí to za to, lebo dojdeš naozaj o tie peniaze, ktoré si vonku zarobil, ťa urobia tu advokáti, veľa to bude stáť. Predáš si auta, majetok, čokoľvek, žena ťa samozrejme opustí, lebo najprv ti každá bude sľubovať, že ťa počká keby aj 100 rokov pred 1 rok a už si zabudnutý a už si sám. Takže to je takto, akože hovorím, čest výnimkám. Poznal som chlapcov, ktorí ich partnerky počkali aj 5 rokov, klobúk dole. Naozaj, len hovorím, musíš mať na to šťastie. Len hovorím, väzba mi dá len to, že, jak aj hovorím aj v tej mojej práci, naozaj viac dávať pozor na tú zákonnú stránku tej mojej práci, aby sa to nebolo zneužité voči tebe. A vlastne ty pôjdeš sedieť za čo? Že ty si sa napríklad nemal si inú možnosť, len s niekým sedieť sa už musel pobiť. Tebe povie prokurátor alebo na súde, že Ježiš Maria, čo sa tu tam deje na tej Mostnej ulici? Tak ja hovorím pani prokurátorke, veď asi bude asi vedieť, kto čo vedie. Pani prokurátorke, boli ste tam niekedy na tej Mostnej? Alebo sa spýtajte tú policajtov, ktorí ma predviedli, ktorí tam niekedy strážia napríklad v tej dobe, že ako to tam je, ľudia chodia naozaj krvaví. Veď tam sú konflikty každý večer do rána. Tam len ide o to, že niekto sa s niekým pobíja, má to šťastie, že sa dostane do tej väzby, že nie je tam návrh, alebo že ten nebodaj si to rozmyslí, neudá ho, alebo niečo, ale proste to mi bolo na tom dosť smiešne, že zase len na mňa, alebo na niečo, že Ježiš Maria, čo sa tam deje, keď mňa videli ako na kamere, keď, áno, že bol akože ten útok, no ale keď máš ísť proti trom, ako máš zákonne, čo sme, Jackie Chan, alebo sme vo filme, že, lebo ti niekto povie hmaty chvaty. Čo to je hmaty chvaty? Ako, jak proti trom bláznom chceš sa ubrániť hmaty chvaty. No, ako, tak musíš použiť všetko, čo vieš. Jasne. Alebo čo máš pri sebe, to je jedno, aby bude o teba. Keď už sú útočné, jasné. A oni keď sa medzi sebou pobijú, lebo tam na tej ulici, na tej Mostnej, to je fakt zverina. Ja sa čudujem veľakrát, jak môžu mať toľko šťastia, že to prežijú a jak si aj predtým spomínal, že prídu domov ráno, sú v pohode. Áno, vieš, lebo podľa mňa sa fakt môže tam stať, že jeden odpadne, spadne vzadu na hlavu a tam to môže končiť krvácaním, vieš. Dneska som rád, že to hovoríš.
nemôžem menovať akože určitých príslušníkov, či polície, či záchranky, alebo tak. Ja som nápomocný takisto v mojej práci. Môžu si spraviť všimli, keď ste niekedy u nás. Keď vidíme cez dvere, že polícia má zásah, že s niekým je tam bitka, dokonca aj oni sú napádaní, čo akože útok najvrvým činiteľa, ako na čo je to, ale proste tí ľudia v tom amoku ešte do nich idú, že ja vybehujem cez dvere ešte a idem im pomôcť. Ano. Ako samozrejme, lebo bola aj napadnutá či žena, či muž z ich, jak sa hovorí, polície, nevideli to za chrbtom, tak som rýchlo zasiahol. Akože je to povinnosť ináč každého, akože v rámci tej mojej práci. Samozrejme, tak som ich len rýchlo prikryl, aby neboli útoky, takže akože pomáham. Niekto má aj za to aj posmečku, som aj počul, že spolupráca s políciou, alebo neviem s čím, ale halo, akože aká spolupráca? Confident určite nie, alebo niečo takéto, proste som v práci. A tak, jak oni vidia, že my to máme ťažké, a ja to vidím, že to majú ťažké, a jak ty hovoríš, že keď tak teraz pred 2 týždňami, alebo pred 3 týždňami, veď tá hliadka aj zo záchranky, keď došli z nemocnice, vedia, ktorí sú to. Práve že stalo tak, že aj ten dotyčný, ktorý napadol toho, bol zobratý, len zase hovorím o tom, že mal šťastie, že ako je to možno, že teda, keď sa tu rozprávame o tom živote a zákonoch, mal by byť každý meraný rovnakým metrom. Keby som to ja spravil, alebo ty, alebo hoci kto, garantujem ti, že si vo väzbe, keď jen tak, akože naozaj, že neférovo, rozšľaháš niekoho, chlapec padol na obrubník, vybavený. A oživovali sme ho. Takže preto to tu spomínam. Bolo tam aj masa srdca, všetko rozbitý. Sanitka ho zobrala, oživovali ho ešte a potom tam našťastie to prežilo. Bolo zabratý dotyčný. Ráno som dostal info, že je vonku. Ako je to možné? To hovorím to, keby som spravil ja, alebo ty, čo ja už takéto, ak sa hovorí, už takéto somári naozaj, že jak sa hovorí, neférovo na niekoho zautočiť a byť, dokazovať si. Nerobil som to ani predtým a nie, že ešte to mal robiť teraz. Len hovorím ti naozaj, našťastie prežil, len hovorím ti, ako je to teda možné, že je vonku. No, kto to? No keď teda hovorím, keby si to urobil, ty máš, máš paragraf ťažké ubliženie na zdraví, neviem, či je možno pokus o vraždu a neviem čo. A jak sa z toho dostaneš? Pôjdeš zase sedieť. To je to, že podľa mňa to je tak vnímané, že keď sa niekto pobije na ulici, tak to nie je tak riešené, ale už ako ty, ako si ten činiteľ, riešenie je to tak, poviem ti aj v dnešnej dobe, čo je nefér, kto sa komu ako páči. Pravda. Či ho udá, alebo ho neudá. Alebo proste aj hovorím, aj tie iné zložky, podľa toho, kto si, alebo jak ťa vnímajú. Ako hovorím, našťastie ja mám nový život, hovorím, ja zákon dodržiavam aj v práci, snažím sa všetko, lebo chcem to robiť ďalších 10 rokov ešte napríklad. Tak jak športovať, lebo ja iné napríklad neviem, čo mám ísť robiť. Áno, si zvedel mňa, mám ísť teraz robiť rozvoz pice, alebo niečo, áno, sme objednali ste si, dobrý deň, no, ahoj. To môžeš ešte preložiť nejakých 100 eur k tej pici. Už to je, keď som to doniesol, ako povieme zo srandy, áno? Nie, ako ja proste, pokým budem vládať, toto budem robiť. Áno. Udržiava sa, ak vieš, dokedy môžeš. No, a preto hovorím, že naozaj od 95. myslím si, že doteraz sa udržať. Samozrejme s tými prestávky, keď som bol náhodou, bohužiaľ vo výkone treste, ale čo hovorím, čo som našťastie si zmenil tie veci a ako vidíte aj vy, aj ja, tak našťastie nepokračujem v tom, ani v tom pokračovať nebudem, lebo hovorím, niečo som prepískol kedysi v minulosti aj ja, ale naozaj 50-60% v tých problémoch bolo to, kto sa komu ako ľúbi a za to si išla sedieť. Lebo vravím ti do rána, aj vy keď ste, tam sú mordy. Na tých uliciach sú také bytky, že my sme za facku dostávali 2 roky. Lebo že to je neprimerané. A tí ostatní, to je primerané, to je v poriadku. A potom ja hovorím ten zákon, hovorím, nechcem stále sa k tomuto vracať, len takto dávam na ozrejmenie aj verejnosti, aby to začali troška aj inak vnímať. A hovorím, aj tie recenzie na podniky. Ako všímam, tam niekto tam napíše, či na barmanu, na personál, alebo na SBS-ku, že akí sú. Pritom, ja tak ti poviem, vždycky poviem každému, striezvy človek, jak sa doháda s opilým, hovorím o amoku za opilom, alebo nadrogovanom, áno, tak asi ja to vidím lepšie, alebo viem to lepšie posúdiť, než ten dotyčný. Ale vravím, dneska ten internet zase sme pri tom, že napíšem recenziu, lebo Ježišmaria, opral som sa a vyhadzovaš dobre, že ma nezožral. Nie, to vôbec nebolo tak, alebo napíšu, že bol som vyhodený z WC, áno, a že bol som zbytý, ako si mohol byť zbytý. Pozriem, kamerový záznam, ale volačo a nič tam není. To, že je na ženskom WC muž, s prepáčením
cika alebo ští do umývadla, to je v poriadku. No. Ale jemu vadí to, že jak je to možné, že jeho vyhadzovač vyhodil von. A nepozrie to, že halo, ja k tebe dojdem do obývačky, vyščím sa tam. Alebo áno, alebo volá, čo spravím, áno. Takže hovorím, tí ľudia, toto je celé o tomto všetkom, že strašne volačo. Proste, akože stretol som aj veľa kamarátov, či už zo starej éry, lebo každý má ten svoj názor, ale hovorím, ja mám čisté svedomie, ja som sa snažil vždycky všetko, či robiť tak, ako je. No. Hovorím, niekto na niečo, jak poviem tak, keď vás niekto chce rozhádať, či už kedysi v starých časoch sa hovorí polícia, že robili to dobre, tak tebe povieme, že Denis povedal niečo na teba. Áno, potom od Denis sa dojdu k tebe a povedia, Jožko, však ideme na to, nie? Sú niektorí takíto ľudia, že takto... A potom vidíš, že povedia na teba, že Ježišmaria, ty si mečil na teba alebo niečo, ale neuveria si o to, že pokým ti neukážem papier s tvojím podpisom, alebo jak sa hovorí, pokým ťa neuvidím na súde, alebo pokým ťa neuvidím niekde do očí a budem voči tebe svedčiť, alebo niečo, tak si myslím, že je to zbytočné, že na tomto sa padá aj veľa kamarátstiev a všetko. Hovorím, nová doba je, všetko je iné, hovorím, a ja som sa musel zmeniť a prispôsobiť. Až moc voľná. Až moc, áno, ako jasné. A v tom výkone trestu si bol iba raz, či viackrát sa stalo, že si mal... Samozrejme, každý si môže dohľadať na internete, vypíše sa dneska to, koľko som bol súdne trestaný, všetko, ešte raz. Takže vlastne dnešná éra, rok 2024, prítomný a ďalšie roky, ktoré budú, tak vyzerá to tak, že sme v dobe, kedy si tí ľudia veria až moc, dovolujú si a nedá sa ich skrotiť. To je zase to, čo hovorím ja. Ja nehovorím, že tak poviem, všade, či aj vyhadzovači sú niektorí, poviem, že férovejší, alebo už majú nad tým nadhľad, aj charakterovo sú normálnejší, sú možno niektorí, ktorí hovorím len za tých, čo poznám, alebo nemôžem súdiť tiež niekoľko, ale hovorím o určitých, ktorých poznám, ktorých som videl a tiež som im to akože povedal, že je to, no jak ti poviem, my nie sme tam na to, aby sme sa tam niečo dokazovali, takisto poviem, ak v policajných zložkách alebo v iných inštitúciách, či štátnych sférach, či sú aj, poviem, normálnejší ľudia a sú aj, ktorí nerobia to tak, jak by to mali robiť. Áno, poviem to takto. Všetko je to tak. To proste, podľa mňa to aj neovplyvníš, lebo... A hlavne keď... Jak si sám povedal, ľudia si vyberajú podľa toho, kto sa im ľúbi. To už nie je férové, oni to neriešia podľa férovosti. Máš takú, vieš, teraz môžeš ty byť, že máš ty pravdu. On má takého známeho, on má na ministerstve bratranca, neviem koho má on na ministerstve, tak tým pádom jemu priláha to, že on má pravdu. A najhoršie na tomto celom je, keď nie sú čistí. A potom sa s ním súdiš, doťahuješ sa. S takými feťákmi sa musíš poviem to takto. Jak by som vyzeral ja, napríklad ja sa môžem pohádať doma s frajerkou alebo s nejakými kamošmi vonku, potom prídeš do práce a psychicky to neudnesem a mám si na niekom akože vybiť zlosť alebo volačo. Ako hovorím, kedysi som bol prchkejší, všetko len hovorím ti, to sa muselo napraviť. Pokým ty potom na tom sa pošmykneš, OK, hovorím ešte raz, bol som, a čo bola veľa raz aj moja vina, som si odpíkal, ale aj to hovorím aj verejnosti, aj zákon hovorí, že už si splatil dlh voči spoločnosti tým odsedením toho trestu vtedy. Ale hovorím, veľa vecí som mal, kde som neférovo, nezákonne, myslím si to, a neviem, myslím si to, mám doma, však už raz, keď ten súd najvyšší alebo nejaký iná inštácia rozhodne, že to bol prevysoký trest, alebo že to malo byť inak kvalifikované, alebo že iný by to, keby to mal na stole, zase o tom sa bavíme, jak je to možné. Jeden prokurátor povie, tak nie, ten ti má krvavé oči, idú ti dávať 10 rokov za facku, za chvíľačku. Iný ti povie, nemenovaný, s ktorým ho stretnem v kaviarni alebo niekde, keby som ťa mal ja na stole, tak máš verejno prospešné práce alebo podmienku na najvýš. Podľa toho, čo on to videl spísal. Áno, tak je zase len to o tom. Len hovorím, že sú aj takí ľudia, sú aj takí. No, hovorím, veľa ľudí by nemalo podľa môjho tiež pracovať, či už v našej sfére, alebo v iných, alebo keď máš problémy sám so sebou, alebo si zakomplexovaný, alebo nevieš to vnímať tak jak ja som sa musel rokmi tiež naučiť a robiť tú robotu inak. Ja mám tiež posmečky, takto pred vami. Bohu už není to, čo býval. Alebo takéto veci. Smejem sa na tom, lebo akože čo som nebýval. Tak mám rozšľahávať ľudí hneď. Áno. A hneď a druhý deň som vo väzení. A potom si budeš búchať hlavu, aký si bol blbý a tí ľudia sa ti budú smieť.
lebo ty si zavretý fajnovo a či už sa ti prebere podnik, alebo niekto iný bude tam robiť a ty potom vyjdeš von a má zase od nuly začínať, je to ťažké. Vieš, takže takéto reči, aj to hovorím aj vám, keď budete hoci to naozaj, radšej sa pôsobiť na to, musíš to nejak preveniť, lebo keď pôjdeš takýmto štýlom, hneď si pokazíš, neviem, ak nazvať kariéru alebo život, ale celkovo, rozumieš? Lebo tak pozaznamenaný. Stále, kedy si mi to vadilo, Ježišmaria, do mňa čo hovorí a jedno s druhým, alebo hovorím, že nie sú už takí, ale však keď sami vidíte, a vidím, že troška už do toho vidíte, aj keď ste mladší, ale chodíte po večeroch, tak hovorím ešte raz, čo dobre, není problém dneska, hovorím, kruto zasiahnuť viac, než treba, ale potom čo? Potom ťa ráno zoberú a pôjdeš do CBT alebo do väzby a skončil si. A budú sa smiať. Za čo? Akože ja hovorím, no, je to ťažké, musí sa to vždy hovorím, tak urobiť. No. Vždycky to musí byť tak, že aj minulé hovorím, musel som si počkať na úder, teda keď pôjde na mňa smerovaný, aby som vedel zasiahnuť, aby to bolo obhajiteľné. No. Jednoducho, no. Kedysi by som možno prudko hneď ja ho sekol, ale to tiež nebolo správne. Áno, nebolo to správne, to viem, ale tak vieš, to je zase také, že niekto povie, že nemá si to, ale niekto povie, musíš mať sebe určitý strach a nikoho nesmieš podceňovať. Takže len z toho možno to tak urobíš, vieš, že rýchlo radšej nech on prvý padne, než by si mohol ty. Samozrejme, niekto ti potom môže povedať na teba, ale veď ja som nechcel nič s tebou, ale to sú len rozprávky. Takže hovorím, že človek si musí dávať dneska naozaj pozor. Takže preto hovorím, že som rád, že napríklad aj ohľadom dneska poviem mládež, alebo niečo, som zadal nejaký starý detko, že som, ale naozaj dneska, keď vidím niektorých vašich rovesníkov, či na tom internete, alebo niekto nebudem menovať zase, lebo ja keď niečo s niekým chcem, poviem mu to, lebo mu to napíšem. A druhá vec, ako ja starý, jak sa hovorí blázon, čo budem sekať 17-ročných chlapcov, akože len hovorím... Oni sa naučia, to je také istý, že... Preto hovorím, že buď niečo spravia, vyvedú, zavrú ich, tam sa zbláznia, potom to tam ešte raz hovorím, naozaj. Není hamba, jak to poviem, není hamba, keď ten chlapec, ktorý tam bol, alebo niečo sa mu stane a povie ti, že som si poplakal, alebo že nezvládal som to, OK. Ja som to takisto nezvládal, že sa priznávam toto pred každým. Len hovorím ja, keď som bol hneď pustený, ja som bol na druhý deň hneď aklimatizovaný. Ja som hneď bol zaradený do života. Ja som išiel. Lebo ja už vonku viem. A práve, že vnútri ja sa neviem aklimatizovať. Niekto má to šťastie, to je o tej psychike, že niekto to vie tak troška potlačiť sebe, alebo niekto. Alebo poviem tak, že tam už máš len jednu výhodu. Buď to prežiješ, ale zožere sa sám seba, že teda schudneš, zničíš sa, lebo ti to bude brať tú energiu z teba. Lebo neviem sa tam aklimatizovať. Keď ty si spomenul, Jožko, dobre, bol som tam 5 alebo 6 krát, väzby bolo viacej, hovorím o výkone treste, ale proste ja tiež tam, keď som nastúpil, hneď psychologička, ten postup, tam, keď ťa tam príjmajú hneď, pán Boh, však už viete, jak to tu chodí, tak už by ste mali byť. Hovorím, keby ste, to sa nedá. Normálne aklimatizovaný, lebo sa budeš trápiť, lebo si za 4 stenami a bude ti chýbať, že chceš poriadne športovať tú voľnosť, chceš mať takto, zapáliť cigaretu, chceš byť doma. Áno. Tam nemáš nič. A jednoducho niekto to bere tak, ale roky ti tam ubiehajú, skončil si. Takže nedá sa aklimatizovať niekomu, alebo niekto hovorím ešte raz, chlapci, ktorí tam vydržali dlhé roky, alebo niečo, klobúk dole, oni vedia sami najlepšie, či si niekedy poplakali, alebo nepoplakali, len tých šampiónov, ktorí tam ešte neboli. A vonku o tom rozprávajú, a veľký gerovie, tak hovorím, preto to hovorím aj Denisovi, že ver tomu, že aj pred tebou, keď nejakí môžu machrovať, ale keď sa tam dostanú, tam skončili. To vám hovorím, jak je. Môžeš byť chlap akýkoľvek, ale proste, čo si tam chceš dokazovať. Už stratený čas, roky, vybavený si. Veľa ľudí taký, že vidí, že si zápasník napríklad a na schod do teba idú vonku, že nie, napríklad idú ťa provokovať, že ty si fighter, tak poď ideme sa fajtovať a takéto veci. Ale potom, keď dostanú, tak už ty si fighter, ty si silnejší, ako ja. Áno, ale poviem tak, aj Denis však začal s týmto športom, alebo však ty, Jožko, ale ten šport vy si robíte pre seba. Áno, nie na to, aby ste vyzerali dobre, aby sme proste vedeli. Baví vás to, OK. Psychohygiena, to je proste psychohygiena. Ja si vybúrim radšej nervy na žinienke a na tom breci, ja by som to mal vyťahovať. Ja poviem toto napríklad. Ja na tie tréningy nemám napríklad tie vaše, čo sa týka technické, áno. Ja som bol vždycky naučený na ulici, tá bitka a to všetko, vieš, ohľadom toho. Ja aj keď dojdem na box tréning, ja si zabuchám do vreca, všetko, ale ja proste, čo sa týka ringu, že s niekým máš robiť sparing, ako... Alebo robiť tie technické kolá, alebo ja to poviem takto,
mne to už možno ani nič nedá, jak ti poviem, nie že nič nedá, ja už to mám za sebou, tie hrubé bitky, aj tie, hlavne tam minulé 90 roky, veď tam my sme sa zabíjali na cestách medzi sebou, tie partie, lebo si bol ako vojak, poviem, úvodzovka vojak pre niekoho, a keď sa stretla taká partia z iného mesta, taká, tak chlapci tam išlo, proste tí, čo si to prežili, vedeli, že mohol si byť akýkoľvek, čo tam spravíš, keď na teba vyťahne železo a cvak, alebo proste sa tam išlo s mačetami, s sekerami, alebo neviem čím. Stále to bude o sile, o rýchlosti a tá technika tam proste, nie je podstatná. Toto je šport, to je super, všetko tí chlapci sú šikovní, však poznám veľa, tak aj starších, aj mladších, čo toto robia, je to dobré. No hovorím, ja už ako ja, starý cap, no vieš, hovorím, ja som skúsil kedysi aj trocha zápasenia, aj všelijaké tieto iné, áno, športy, ale proste ja som, čo mne zapasalo, bola tá hrubá sila, to železo, činky a proste ubraniť sa, vieš, v tej mojej robote, že proste, že tam prídu také reakcie, že to ťa už tak vyšportuje, že ako povedzme si to, a ja vám hovorím, do rána bavilo by vás, akože keby si už v mojom veku 44 rokov, robíš to od 95. roku a poviem ti pravdu, že dojem domov, aký by som bol na vašom MMA alebo niekde tréningu, rozbitý, aký by som odbil 5 kôl, lebo za večer mám 6 konfliktov s Dekešmi alebo s kým, áno, a lámem ich tam, robím im tie páky, vyhadzujem ich cez dvere a tak som, ešte sa smiem s kamarátmi, že nemusím už na tréning, lebo však ten tréning už mám za sebou, to je hrozné, ale chodím tak, že akože už to je to na mňa. To je to, že keď si ešte mladý, máš veľa energie, vieš, že to security, že si to užíváš, ale potom už každý deň, iba tá hudba ti tam je, dajme tomu, že jebe do hlavy ti tá hudba každý deň, tí ľudia, tá atmosféra, furt každý deň to znášať a nervy. Tam som unavený, príde 4 hodina ráno, vieš, kríza, už to je stále tá monotónna, aj tá práca, vieš, prídeš napríklad, ale už doma neviem zaspať. Zaspím o 7 ráno, lebo ešte tá hudba, hlava je obučená z tej hudby a všetko toto, čo vplýva. Hovorím, každá práca má svoje dobro a svoje zlo. V každej, vieš, má aj, jak sa hovorí, svoje výhody a svoje nevýhody. Áno. Ako táto práca je dobre platená, našťastie my máme v podniku. Takže naozaj, že aj ohľadom majiteľa, aj všetko, že teda sme ohodnotení veľmi dobre, aj sa je o nás postarané, klobúk dole, aj tuto, vlastne za to ďakujem aj za mňa, aj za kolegov a tiež vedia sa tomu, že asi čo tá robota obnáša a jednoducho naozaj. A snažíme sa, to vždycky hovorím, robiť tak ako, aby nebolo zle. Áno. No, takže tak hovorím, takže týmto štýlom hovorím, nestojí to za to naozaj ani ten výkon trestu, ani nič, takže čo vám budem hovoriť. Dobre, mohol by som sa opýtať na jednu známu českú osobu, Jiří Kajínek, že aký má s ním kontakt, lebo vy sa sledujete a vlastne povedz mi niečo, že aký máte vzťah, kontakt, že... Denis, akože samozrejme, najprv by som akože to mal s ním vôbec mu napísať, áno, že či akože ho môžem spomenúť tak, aby som neurazil, lebo ja ho berem jak mňa za starú gardu, ale nakoľko sme v kontakte, jak sa hovorí, cez sociálne siete, alebo tak, aj ho podporujem, lebo prežil naozaj také veci, ktoré prežil. Zase budú určití ľudia, ktorí môžu tomu namietať, ale ešte raz, prezident Českej republiky ho omilostnil, asi vedel, prečo sa tak rozhodol, keď si také veľké akože odsedel. Ja som sa s ním dal vlastne do kontaktu, ja som mu napísal cez Instagramu stránku, keď bol pustený. Niečo sme si medzi sebou akože napísali, mali sme spoločnú tému jedno s druhým, dal ma do sledovania on na Instagrame, čo si samozrejme vážim, tomu aj tu samozrejme Jirkovi odkazujem a samozrejme zdieľam aj jeho príbehy, aj tieto všetky veci a akože je to pre mňa čest, že vieš, on tam má naozaj, jeho sleduje veľa ľudí, ale on má sledovateľov možno nejakých 170 ľudí. A ja som tam medzi nimi a akože je to pre mňa akože česť, lebo hovorím už len z toho, že niekto, aby prežil 25 rokov vo väzení, prežil to. A vedel sa potom ešte aklimatizovať do tej... A aklimatizoval sa to, čo hovorím aj ja, že ja som síce menej odsedel, a bol som tam akože viackrát po menej časového harmonogramu, ale ako náhle vyšiel von, vidíte, on funguje. On sa začnil a on ide. To znamená naozaj, není umenie frajeriť vnútri a robiť tam ramená, že aký som psychický a posmievať sa, niekomu to tam schudne alebo trápi sa, alebo niečo,
ale potom ten dotyčný, ktorý vyjde von, nevie sa vonku aklimatizovať a za mesiac, za 2 je vnútri. Áno, lebo niečo je vedie, ale to nie je umenie. Umenie je vonku, už potom pokračovať a vlastne po tej strate všetko obnoviť. Áno, či prácu, či rodinu, či osobnostný rozvoj a tak celkovo život. Akože samozrejme však natočené bolo o ňom veľa, sa koniec koncov aj film z väznice a tak ďalej, a jeho ten životný príbeh, len hovorím, ja som toho názoru a som presvedčený tak, ako bol aj on celý čas presvedčený, aj veľa jeho zástancov, že teda za to, čo bol odsúdený, to nespravil. Každý máme právo voľby. Ja som sa tomuto dal a proste tak som mu napísal, tak akože, aby vedel, že teda a ja som niečo podobného prežil, teda ohľadom týchto vecí, ako väzenstva a tak ďalej, a som rád, že sme aspoň takto v kontakte. Samozrejme, keby som mal cestu do Čiech, tak mu bol ináč u nás aj v Nitre, on v jednej relácii, aby si vedel, neviem, či to tu máme spomenúť, chalanie z Nitry. Boli tam aj moji nejakí už v jeho relácii, ktorých poznám, či už témy minulosti, mafie, alebo gangov, alebo neviem čo, alebo nejaké boli rozhovory. Zatiaľ akože ja som tam ani nejako nechcel byť nejako vedený. Prvýkrát som takto u vás. Máme ešte nejaké ponuky, ja hovorím, keď sa budem na to cítiť, pôjdem tam. Prečo sa neporozprávať? Len hovorím, ja som takto s ním bol tu, len hovorím, keď tu bol v Nitre, tak nemal som čas sa s ním stretnúť ako osobne, ale hovorím, takto sa podporujeme aspoň ohľadom cez správy a tak, a hovorím, sledujem ho a naozaj prežil si nenormálne veci, on to vie a naozaj všetko, o čom rozpráva, zase ho vám hovorím, aj tu poslucháčom, že ten, kto tam je a vedel ten postup, či už väzenstva, či už justície, či už týchto vecí na vlastnej koži, až potom naozaj môžete merať tie veci. Lebo hovorím, ľudia sú či obvinení, alebo či odsudzovaní len na základe, kto sa komu ako páči. Nie na základe naozaj niekedy možno tie dôkazné situácie alebo niečo. Napríklad ja po tých mojich súdnych peripetiách, akože tu samozrejme sa chcem poďakovať aj mojim obhajcom, bolo ich viacej, oni vedia, kto to je. Akože aj by som spomenul, ale jak sa hovorí, akože oni s tým nemajú určite problémy, aj sa stretávame súkromne, zdieľali aj tie moje ťažké príbehy tam a máme kamarátske vzťahy. Aj vonku chodia, aj prídu ku mne, samozrejme. A keď ma aj obhajovali, tak my sme sa poznávali aj predtým zo súkromia. Takže oni aj naozaj musím povedať, že aj vlastné slova dávali, že mňa poznajú a že není to všetko tak, jak je písané, alebo jak je obviňované. Že akože naozaj sa ma zastavovali nie len s tým, že aha, však platí si advokáta, tak musí byť na tvojej strane. Ale nebolo to tak, že naozaj, že oni tiež sami vedia, že kto naozaj v tom prípade, keď niekoho obhajujú, či je to naozaj tak, alebo či to, akože či sa splníme nejakú povinnosť pracovnú alebo niečo. Takže naozaj ja ohľadom tohto nemôžem povedať a súcitili so mňou, bojovali za to, hovorím, mám to za sebou a takto si žijem teraz vonku. Vidíš, že je to všetko zmenené a preto hovorím aj na Jižiho, že aj na Jirko, že prežil svoje také veci, že ľudia naozaj môžu o tom, aj on ma, aj minul sa k tomu vyjadroval, že sú samozrejme mu ľudia vypisuje somariny, ako zase ešte raz pozrieť sa na ich profil, katastrofa. V tých podmienkach, kde bol on, by nevydržal nikto možno z nich a hovorím, pozri sa, tiež sa na ňom hovorilo, ale je vonku a naozaj začlenil sa, žije. 25 rokov, to je taká doba, nič protiprávneho nerobí a tiež sa venuje svojim hobby, športuje si, chodí na poker, áno, čo sledujem a sa podporujeme. Je so svojou partnerkou, ktorá ho držala dlhé roky. A ja im prajem všetko dobré. Aj touto cestou, aj aby to išlo tak, jak to má byť. Super. Takže. Ale to akože aj klobúk dole pre tebou, že človek, čo si prežil tieto veci, že bol aj veľakrát obvinený, že veľakrát si prešiel tým výkonom trestu, že sa vedel pekne akože aklimatizovať a teraz si môžeš užívať cigárky, víkendovky. Áno, akože prežil som si, ja naozaj útrapy aj so ženami, ľúbil som aj ja svoje partnerky, jak sa hovorí, všetko. Keď ťa niekto zradí,
je to ťažké a tiež, jak sa poviem vám to aj vám, mladším, samozrejme tiež ti môže chlapec niekedy to nevie psychicky znieť, môže výjsť von a stane sa niečo zlého, ale hovorím, keď sa človek nechce do tej base dostať, len hovorím, odkazujem aj, či, jak sa hovorí, malo by to byť naozaj dobrom aj zlom, že už keď niekým si, tak aj tie baby, aj všetko, malo by to byť tak, že na tomto sa tiež v tom výkonnom treste veľa partnerstiev alebo manželstiev rozpadne, vieš. No nejak sa hovorí, keď je dobre, tak vtedy, no. Keď ti ide karta, tak každý je frajer. No, a potom vieš, že... no, takže hovorím, keď niekto dostane vážny trest, alebo ja neviem, alebo naozaj, nedá sa, ale keď niekto dostane ročný trest, alebo dvojročný, aby ťa už niekto nepočkal, alebo proste tiež na tom veľa chlapov, že môžu byť silní, ale padá im na tom, lebo nemá tú oporu, vtedy, kedy by potreboval. Vieš, vidíš vonku, vidíš, každý si žijeme, aha, ozaj ťa nemôže nič zlomiť, pokým sa ty sám sebe nezlomíš. Len hovorím, keď si tam, tak sa naučí tých ľudí na matku, na otca, na priateľku, lebo to už len ten blízko okruh, čo sa plus advokáti a tak, lebo naozaj, aj tí kamaráti, no. Aj táto doba, povieme si, keď to tam môžem spomenúť, Jirka si to tiež určite prežil. A ešte vám poviem tam, že keď máš takú školu prežitú ako on, tak on keď sa očami pozrie na niekoho, tak on ťa má prečítaného ako psychológ. Lebo on tam takú školu, čo má vycvičenú, tak on vie, či mu niekto klame alebo neklame. A hovorím, dnešná doba je taká, že naozaj tí ľudia nevážia si kamarátstvo, nevážia si aj tú vonku, ešte pretvárky, či už vo vašom nižšom ročníku, či v mojom vyššom, ale naozaj aj ja. Vidíš to tak aj ty? Samozrejme, však ako to je aj akože môže byť chlap, alebo blázon, alebo bitkár, alebo neviem, ako to máme nazvať, áno, alebo niekto nás nazýva, ale tak každý máme svoje pocity, áno, teda mal by si mať. Áno. A hovorím, pravý chlap si musí priznať aj chyby, aj dobré veci, aj zlé, ale hovorím, toto, čo sa deje, napríklad aj ja tie roky dozadu, tiež keď som bol v partii, nebudeme menovať u koho, alebo samozrejme budú hovoriť, to bola mafia, dobre, každý to bereme inak. Ale tiež akože prídeš a za tie roky sa niečo zmení a nespoznáva si ani tých nových ľudí už, lebo niekomu dá šancu, skamarátite sa a potom zistíš, že po roku, po dvoch bol si pri niekom, pomáhal si, ale či už v posilovni, či už v hociakých iných sférach, či na diskotéke, či niekde a naraz, vieš, po roku ťa vymenia, alebo sa zunuješ im, alebo niečo stane a si zahodený a to je akože, vieš no, a hovorím, a dneska ťa zapredajú za 20 eur. Pozriem takto. Žírka vie tiež to svojho, si tiež toto prežil, že keď sedel, kto mu poslal peniaze, alebo mu pomohol, aby si mohol niečo v bufete kúpiť, alebo teda kto mu napísal list a tak ďalej. A hovorím, táto doba je, ako on je s tým vyrovnaný, ja to vidím. Ano, keď ste sa pýtali akože na ňo, ten vzťah, ja to troška aj na seba dám, akože ja mám s tým problém, lebo napríklad tiež mi niekedy mám také, vieš, mi prepne, tiež by som si to najradšej s nejakými vybavil. Len hovorím, zase sa dostaneš len do prúseru. Tak musíš tú politiku nejako hrať, alebo nejak preglnuté stresy v tebe, vieš, a ísť ďalej, lebo zase len ty doplatíš na to. Len hovorím, to odkazujem aj celkovo, akože ľuďom, mali by si troška, keď niekto je s niekým, tak sa držte. A nie, že napríklad my robíme tu rozhovor, dáme si spolu cigárku, kávu, teraz ja môžem odísť a po ceste budem na vás nakladať v aute. Čo ten Jožo, čo ten Denis, alebo čo hen ten, alebo opačne, vy na mňa. Čo ten Bigas, alebo už blázon, alebo toto, áno, jaký to má smer. Žiadny, to je zákerstvo. Však buď s niekým si sadneme, dáme si kávu, za to nechodím ja ani už moc po kávach, idem len s tými, lebo naozaj. Mne tiež spoločnosť niekedy chýba, ja chcem byť, že vieš, nemôžeš byť celý len zavretý, cvičiť, jak sa hovorí, jak robot, jesť, cvičiť, potom nočná, tiež by som niekde chceli, že napríklad trošku voľnejšie, len už tady není dôvera v tých ľuďoch. Vieš, není to také, že alebo proste veľa intrigie, veľa ohováraček je to, či vo vašich ročníkoch, či v našich. Ja to nerobím, ten doma naozaj to pozná, tak preto hovorím, že vie, ako je to. Za to hovorím, ja som si tiež niečo prežil, síce menšom než Jirka, ale hovorím, naučilo ma to tam niečo a vidím to. Len hovorím, že o niekoho sa staráš, pri niekom budeš rok, dva, to je vo vašej sfére aj vy, aké by ste spolu behali, a potom, čo ja viem, napríklad Denis bude robiť trénera, alebo ty budeš robiť niečo, áno, tebe to pôjde tá karta, potom budeš mať menej ľudí a vieš čo, za nejakých 40 eur, za to, že nie po 2 eurá, tak teba tam nechá, alebo ti doniesie niekoho, koho nemusíš
A taká dohoda napríklad medzi vami nebola. Vieš, že keď s niekým si spoločník a si s niekým, tak ty tam máš byť. Alebo ty určitých ľudí doporučíš a keď s niekým nesúhlasíš, že nechceš a niekto bude tvrdohlavý a odrazu už ten druhý alebo tretí je s ním, odrazu on s ním kamarát, ty sa potom pozeráš, ale teda divadlohrad, lebo ja tomu neverím. Ja tomu hovorím takto, jak je. Že to je tak, málo takýchto ľudí a málo takýchto kamarátstiev. A ja som sa popálil tu na slobode, jak som, tiež som sa popálil na veľa akože nových kamarátstiev alebo parťáctva alebo niečo. A našťastie hovorím, vždy som to robil teraz aj tak, že ide sa ďalej, len hovorím, mali by si ľudia troška viac držať pri sebe, teda keď si s niekým, tak sa držať toho, nehrať na všetky strany, alebo kto či čo momentálne vie ponúknuť, tak ten je in. A už ty si, vieš, a zabúdajú na to, čo si pre neho urobil za nejaký čas ty. A že si bol k nimi úprimný, lebo vieš, každý pri niekom necháme kus svojho srdca alebo seba. Tvoje energie, tvojho času a keď ti povie naozaj chlap úprimne, že ťa má rád, alebo volačo, že stojí, alebo to jeho vystupovanie, či už mňa, alebo hocikoho iného, vy keď poznáte a vyzerá tak mal by byť aj ohodnotený, vieš, len hovorím, dneska je taká doba, dneska ťa proste za rok pri niekde si a dotyčne povie, veď ja som ťa nevyhadzoval, ale tak jaké mám hrdosť a niečo sa mi nepáči a ja som ťa spoznal tak, že máme určité, my medzi sebou, tak jak tu my sa o niečom dohodneme, máme niečo a ja by som teraz to išiel zavádzať alebo kaziť vám program alebo niečo, na čo by to bolo akože dobre, nie? Alebo teda vieš, že buď to ide, alebo to nejde. Len hovorím naozaj, ja aj vám ako mladým, ja vám prajem akože, aby vám to všetko klapalo, aby vám to išlo, len hovorím, budete si aj vy prežívať, keď vidíš, že ty máš 20 rokov a Jožko, ty máš 19 a mi rozprávať o takých veciach, že aj vy vidíte, že a si zoberte, že ja mám 44 a stále je volačo po roku s niekým alebo s niečím, čo je stále konflikty, neohodnotení si. Pre niekoho niečo spravíš a už je to bolo zabudnuté. Alebo niekoho niekde dostaneš, ty odtiaľ odídeš a ty si zabudnutý. A oni idú zneužívať to, ako nie že zneužívať, ale proste ty si dal do niečoho svoje. Ano. Svoje nápady, svoje meno alebo cez tvoj chrba, vieš. A oni sa cítia, že... A potom ty, ako náhle niekde odídeš, si skončil. Hej. Vieš. No ja hovorím, že napríklad my, keď poďme do nejakého klubu a sme tam, tak buďme tam. A keď pôjdeme jeden z nás od nás preč, tak poďme aj ďalší. Áno. Nie, že ty odídeš a my ostaneme pre niečo, vieš. No hovorím, že mne, keď sa nejakí ľudia nelúbia, keď niekde sú, tak moja hrdosť nepustí mi to. Sice a ja som si veľa razy od huby veľa peňazí, aby som mal viacej peňazí. Keby som napríklad hral tú hru, vieš čo myslím, že budem pritakávať, budem hrať divadla s určitými ľuďmi a aj mne stále pôjdu peniaze z toho. Nemusím mysleť, ja som veľa razy od všelakých odišiel z polkov, vieš, lebo napríklad nelúbilo sa mi nejaký v posilovni, alebo nelúbilo sa mi niekde v klube, alebo niekde. Ja som na tom akože, ja keby som tam ostal a hrám ďalej, akože hral by som hru, tak ja mám tie svoje peniaze. Ale vieš, keď musíš mať svoje zásady naozaj nejaké. Vieš, keď sa ti niečo, že keď hovorím, ak my keby sme sa dvaja dohodli, takéto máme podmienky, nemôžeme ich meniť po roku alebo po dvoch, len podľa toho, že možno niečo ide, nejde, alebo niekto sa ti zunuje, alebo vieš. No, tak akože ja, ohľadom tohto, keď som prišiel sem z toho výkonu, tak jak Jirka, napríklad, tiež vidíš, jak sa ten svet naozaj zmenil. Je to akože... Je to iné, to proste, to ide keby... Je, ako, neviem si navyknúť na túto modernú, poviem, skazenú dobu. Nie sú to naozaj už, veľce sa vytráca. Aj vy, vieš, vy už keď 5-10 rokov, vieš, budete tiež niekde, tu už možno budú ufóny lietať, neviem čo. Jak sa hovorí, vieš, ja už si to ani neviem potom predstaviť, vieš. Len hovorím, mne už ostalo naozaj len pár kamarátov, teda tých, ktorí akože naozaj držia a vedia pochopiť určité veci a takže je to ťažké, vieš. Že ten kruh sa vždy bude zužovať. Áno, len hovorím, je to cestou, vieš. Je to ťažké, keď ty vieš v sebe, že ty si férový a teda ani neohováraš za chrbtom, ani nie, že naozaj sa snažíš, ale aj tak tí ľudia na teba, keby ťa potom, hovorím, pokým im nosíš, alebo pokým je všetko niečo nového, alebo pokým budeš, tak je OK. Alebo niekomu niečo rozbehneš, nejaký biznis, sa vám môže stať, vieš. A potom už keď to je rozbehnuté, urobíš reklamu, vieš, donesieš klientov, alebo proste urobíš hocičo a odrazu, vieš, niekto príjme nejakého mladšieho, alebo niekoho hocikova a povie si, a však
Dobre, ale ja s tým nesúhlasím. A ja potom musím ísť z toho kolektívu, z toho preč. Ale ja som nechcel, lebo ja niečo som budoval s niekým, že som chcel napríklad ja do dôchodkovať, alebo niekto, vieš, že niečo tvoríš. A nerobíš niečo preto, aby si sa po roku napríklad niekto povie, ja som to nevyhadzoval, alebo nechoď preč. Ale hovorím, to sú zásady ľudí naozaj. Proste musíš to. Ja som tiež veľa obetoval a veľa som stratil. Na základe týchto vecí. Ale tak aspoň to je hlavné, že ti ostal tvoj charakter, vieš. Nenechá sa proste s nikým ovplyvniť. Áno, musím naozaj. To je podľa mňa v dnešnej dobe ten charakter taká hlavná rola, lebo keď nemáš charakter, nemáš nič. To ako vždy tvrdím, vieš, ja hovorím aj na mňa, niekto, keď teraz rozprávam, môže rozprávať že ja ho poznám inak, on je klamár alebo niečo, ale akože naozaj doma pozná a kto vie, tak akože naozaj. Víš, málo kto je takých ľudí, čo... Snažím sa s každým ja vychádzať aj všetko dobre. Keď to niekto vidí inými očami, tak akože ja za to nemôžem, ale ozaj, vieš. Málo je takých ľudí v dnešnej dobe, že ohovárajú ťa, ale neprídu ti to povedať do očí. Vieš, môžu sa s tebou porozprávať, dohodnúť sa, že vieš, to mi na tebe vadí, to je také, že dobre, rešpektuješ to, lebo on ti povie do očí, že čo vadí proste jemu na tebe. Áno. A vy si proste vymieníte názor a nemusí tu teraz byť príbytky. Vieš, veľa ľudí, vieš, ak sa hovorí, vodu kážu, víno pijú, vieš, takže o tom to je to ešte raz. Ja mám menej peňazí teraz, menej zarobím, lebo nedávam sa zapredávať, určite mi hovorí, mohlo by mi byť dobre, alebo s tými ľuďmi by som mohol hrať politiku alebo to divadla, ale nedalo mi to. Chýbajú mi tie peniaze, tak jak vy, keď máte každý svoje náklady na život, či už si mladý, či si starší, ale jednoducho až raz nepustíte to. Ja už iný nebudem. Ako ohľadom to, iný nebudem. Tak radšej si hovorím, radšej tie nočné budem robiť. Snažím sa, síce je to tiež ťažká práca aj na psychiku, aj na fyziku. Ale dopraješ si. Víkendovky, cigárky, proste všetko je na niečo aj dobré vlastne. Takže asi takto preto vám hovorím, že aj vy ste ešte prejdete určite, len hovorím, dúfam, že nebudete musieť prejsť tým, čo som si ja, ako teraz je už aj iná doba, už by ste si nemali tým ako prejsť, ale ohľadom charakterov alebo ľudí ešte. Je to niekedy, že potrebuješ niekedy v živote niekoho, že ťa potrebuje keby usmerniť, lebo o tom to je, že kto pri tebe drží. Pozri, aj my sme sa osobne ešte nepoznali, nie? Áno, my sme spoznali sme sa vonku. Alebo Loro, čo je tam za kulisy, Peťko, tiež, a vidíš, tak to som poznal troška už aj predtým, ale vidíš, čo príde do Escobaru. Posedíme, nie? Postarané o vás, sedenie jedno s druhým. A proste... Minulé prišli, vybavujú si na mňa stôl. Vždycky sa to dá o tomto, že naozaj, vieš, aj u nás, aj my si vážime klientov, aj teda kamarátov, spoznali sme sa bližšie a vidíš sám, že na čo hrať. A tu je o to, že proste ani si nemusel, a ďakujeme ti pekne, že donesol aj tie kávy. A ja ďakujem za to, akože hovorím, že som... kávy, vône, všetko, čiže tu je o to, že nemusel si, ale doniesol. Zapalovač, ešte si dám. Takže ono je to tak, že čo na záver si ako... Trošku na záver. Musím, lebo to tieto uklonujúce. Takže hovoríme aj, nech sa vám darí a nech to ide, vieš. Ďakujem pekne. Hovorím, takže, dobre? Ďakujeme ti, všetko dobré aj tebe. Všetko dobré aj. Ďakujeme si prišiel. Ďakujem ešte za aj Gold Cafe, Nové Zámky, aj majiteľovi, aj prevádzkovateľovi, aj celému personálu, že aj vám toto umožnil. A hovorím... S tým ďakujem všetkým, že držia pri nás na tých začiatkoch. O to ide, že veria nám na tom začiatku. Nebudú vtedy, že už keď sme preslávení, máme čísla, že vtedy, ale pomohli nám fakt, že začíname a pomohli nám. Veľa ľudí také české príslovie, najprv ťa hladí, potom ťa zradí. Takže na toto dávaj pozor, vieš. Takže preto hovorím, ja som rád, že aj ja napríklad, čo som, ja Nitra Escobar, Nitra, vieš, takisto vidíme, vy tu máte zázemie, ja mám tam a že naozaj sa snažíme, vieš. Aj ja musím robiť tú robotu, aj vy nejakú robotu, rozumieš, že proste snažíme sa, aby sme niekde patrili, aby niečo fungovalo. Takže, dobre? Ďakujeme ti pekne. Ja ďakujem. Pozdravujem všetkých. Pozdravujeme všetkých. A nech sa darí. Os.